Šilo je tak povediať domáci pretekár, ktorý dlhé roky mal po neustanené práve tu, v Pezinskej rozálke. Je to slovenský reprezentant Pohári národov, družstvo, ktorého bol členom pred niekoľkými týždňami v maďarskej Budapešti. Pri CSI ho získalo vynikajúce 4. miesto Pohári národov. On sám je aj majstrom Slovenska v kategórii seniorov, práve s týmto koňom Čianom tu v Pezinku získal svoj titul majstra Slovenska. Jeho určite životným výkonom bola účasť na majstrovstvách sveta v americkém Kentucky v roku 2010 s vynikajúcou belgickou kobylou Bulgari. Čiano, na ktorom jazdí, je plemena Zangersheide, 12-ročný Valach pod Čavanozem.